Ahojte, pýtate sa nás, ako je to u sviečkovaní pri deťoch, či sú teda sviečky pre deti vhodné. Tak naša odpoveď je určite áno. Deti veľmi krásne reagujú na sviečky a koľkokrát si ich aj same vypýtajú, keď zistia ich účinok. Sú tam len také, poviem, že trošku nuancy v tom, že deti do 8 rokov stačí im malá tá sviečka alebo menšia. Na to u nás v medosviečkách vyrábame také, že detské sviečky s prímesou šalvie. Skladá sa to z dvoch pláteňov, kde máte klasické, také poviem, že obyčajné to plátno a potom sme vyrobili také farebnejšie, nech sa to tým deťom lepšie sviečkuje, nech im je to také veselšie. Ako pri balovu tam máte Pokémon kartičku, niekoho to poteší, niekoho nie. Je to individuálne. Rozdiel medzi tými sviečkami je aj vo veľkosti, kde klasická telová sviečka má dĺžku 24,5 cm a detská má 18,5 cm, čiže je tam rozdiel tých 6 cm. Nič sa nedieje, keď máte doma len telové sviečky a potrebujete odsviečkovať to dieťa do tých 7, 8, 9 rokov. Je to veľmi individuálne, lebo záleží aj taká tá telesná konštrukcia toho dieťatka aj aké je. Čiže ak máte doma len tú telovú sviečku, tak odsviečkujete tú sviečku len do polovičky. Hej, nič sa nedieje, do polovičky zahasíte ju, viacej už tá sviečka nepoužíva, alebo to dieťatko si samo povie, že už sa mu nechce, že už mu to nejak akože vadí. My to vtedy robíme tak, že dáme na chvíľočku tú sviečku preč na nejakú 2-3 sekundy a znovu to skúsime ešte priložiť. Niekedy to dieťatko povie, že áno, tak ešte ma môžete, a niekedy povie, že už nechce. Takže už naozaj stačí, ale tieto detské väčšinou vydržia celé. Čiže na tých 8 rokov je to už úplne v poriadku, keď mu dáte tú klasickú telovú sviečku, alebo môžete použiť aj ušnú sviečku. Pre tie deti je aj také pre tie úplne že malé bábätká. Aj tam už sme sviečkovali, je to veľmi také akože zaujímavé. Aj vy nám hovoríte, že normálne tie deti sviečkujete. Tam akurát možno odporúčame s tým, že buď tie malé bábätká sviečkovať v kľude, keď akože spia, a určite mať dve dospelé osoby, lebo je to práca s otvoreným ohňom, čiže jedna to bábätko tak nejak akože dáva na ňo pozor a druhá tá osoba sviečkuje. A pri tých malých bábätkách, možno aj z tej detskej, stačí len polovička, z tej dospelej určite len trošku. Používa sa to väčšinou také, že pri bolesti brúška, na tie prdíky, alebo keď máte zápal pri nosových dutín. Pri tých deťoch je to naozaj to najčastejšie používanie pri tých soplíkoch, kde tú jednu sviečku viete použiť na, poviem, že celú tvár, lebo sviečka má záver ako dlaň, čiže tých 20 cm, do hĺbky 6 až 8 cm, a tou jednou sviečkou viete vlastne prehrať celú tú oblasť tváre, čiže kúsok sviečky, alebo teda pol sviečky dáte na pravú stranu, na ľavú stranu, alebo môžete takže chvíľku na pravú stranu, na ľavú stranu a ešte aj stred čela. Alebo potom je to pri tých kašloch, kde v podstate dáte jednu sviečku na jeden plúcny lalok, druhý plúcny lalok a vlastne odsviečkujete celý ten hrudný kôš. Alebo to môžete dať do stredu hrudníka. Záleží podľa akutnosti ochorenia. Ak je to ochorenie že akutné, že naozaj začína, tak môžete sviečkovať aj dvakrát denne, že ráno a večer. Tiež záleží od toho, jak to dieťatko zvládne. A sviečkovať také 2-3 dní po sebe, potom dať 1-2 dní pauzu a potom zase odsviečkovať. A naozaj to pomáha pri týchto, poviem, že respiračných ochoreniach alebo týchto prechladnutiach, čiže odsviečkovať aj brúško, aj ten hrudník a uvoľniť aj tie soplíky. Tie soplíky môžete uvoľňovať aj cez ušné sviečky, čiže môžete mu to dať do uška. Ak je zápal toho ucha, tak sa sviečka nedáva do ucha, ale dáva sa pred ucho. Vždycky treba odsviečkovať obidve uška, začína sa tým chorým, tým bolavým uškom. Píšete nám, že teda tie deti veľmi krásne na to reagujú a same si pýtajú, keď pocítia, že tie sviečky im fungujú. Ak potrebujete zodpovedať nejaké otázky, kľudne nám píšte, volajte, naše telefónne čísla tam sú, alebo môžete písať do poradne, alebo cez Messenger, mail, ako len potrebujete. Prajeme veľa zdravia v týchto trošku chladných dní a prajeme príjemné sviečkovanie. Ďakujeme, že ste s nami. Ahojte.